Ahojte bezlepci, vítam vás u tohto videa. Je to vlastne nový koncept, ktorý som vymyslela. Bude to niečo na spôsob, ako robili influencerky spotrebované produkty, len v bezlepkovej verzii. Ja som nahromaždila odpadky, ktoré som zjedla a prišli mi to také zaujímavé produkty, ktoré by som chcela ukázať a povieme si, ako chutili, či by som si ich znova kúpila, alebo práve že naopak nekúpila, pretože mám tu dosť prepadákov. A vy si teda vybrali tento názov, že mňam alebo ble, takže poďme na prvý výrobok. Ako prvé, čo som zjedla, boli to cestoviny zo Šošovice z Jim Beamu. Ja si ich kúpujem opakovane, aj teraz mám kúpené dve nové balenia. Nosím si to do práce, keď nestíham variť, tak si to proste šupnem do vody. Oni sú rýchlo uvarené, sú aj fajn chuťové a skúšala som od nich v minulosti už aj tie hrachové a mám teraz aj cizrnové. Po slovensky ma nenapadne, jak to volá. Takže tie neboli zlé, ale toto mi chutí asi najviac. Ono super na tom je, že sa rýchlo uvaria, sú bohaté na bielkoviny, takže proste win-win. Znova by som si ich kúpila, určite áno. Ďalej tu mám tieto hamburgerové žemle od značky Nutri-Free. Tieto, áno, toto bol ten veľký prepadák. Ja som tomu dávala veľké šance, pretože je to hamburgerová žemla, ale nehociaká, lebo je vlastne s tými semienkami. A celkovo si hovorím, že je viac vlákniny, však to je super. Ja som ju rozkrojila a proste sa mi rozpadla. Reálne vyskúšala som asi už 3 sáčky od nich, všetky boli takéto, bohužiaľ, takže nemyslím si, že išlo len o nejaký zlý kus vadný, ale táto celá edícia asi nie je OK. Sem kde hodím fotku, že ako to dopadlo, keď som si vlastne na to dala maslo alebo nejakú nátierku. Proste instantne mi polovica žemle odpadla, hej, takže z toho som mala viac hnevov a nervózna, strašne som bola z toho nervózna, než by som sa reálne najedla, takže toto určite na budúce nekupujem. Tieto kaše rýžové od tej značky Fit, oni sú bez gluténu, majú viacero príchutí, teraz som tieto dve tuto odložené. Čokoládovú a túto jahodovú. Obidve sú fajn. Najobľúbenejšia moja je asi s príchuťou karamel. Kto ma pozná, tak vie, že ja karamel naozaj milujem. Všetko, čo má príchuť karamel, tak proste musím mať. A karamel naozaj od nich dobrý, ten je s mandlami. Toto malo vlastne také čokopecičky a to malo liofilizované kusky jahôd, takže obidve boli fajn. Z tejto edícii majú ešte pohánkovú kašu, aj tá je veľmi dobrá. A majú ešte aj rôzne iné. A dokonca myslím, že aj bezlepkovú ovsenú a tá je fakt tiež dobrá, lebo je mletá, takže je úplne taká, že instantná, zaletí to vodou. Je to hneď hotové. Ja sa väčšinou potom pridávam ešte aj nejaký prášok bielkovinový, proteínový, takže aby som trošku viac obohatila. A sú to rýchlo raňajky, nosím to do práce, kupujem si to už niekoľko mesiacov dookola. Mám to aj teraz nejakých 5-6 v rezerv, pretože idem do zahraničia a tam naozaj nám časy robí raňajky nejako dlho, takže toto len sypem do misky, zalejem s vodou alebo s mliekom, zamiešam aj proste hotovo. Takže rýchle, chutné, kupujem znova. Ďalšia vec, toto každý z vás pozná, chlebík. Tento je Maestro Vital s tými semienkami. Nie je zlý, je to fajn vec, dá sa objednať aj na recept, ale poznám lepšie chlebíky. Mne napríklad chutí viac od Vitacelia, ktorý je tiež celozrný. Sice trošku drahší, ale tá chuť je proste lepšia, tou veľkosťou mi sedí. To sú také kocky, no ukážem to niekde sem na fotke, kto neviete. Nie je to zlé, ale taký priemer, no. 5 z 10 by som tomu dala, jediná výhoda je to, že to predpísať na recept a ešte, že má to tej semienka a vlákninu. Táto brutálna vecička. Je to vlastne z Rakúska, dá sa to kúpiť aj v Rakúsku, aj to nemecká firma Hammermühle, dúfam, že to čítam správne, po nemecky veľmi neviem, tak sa ospravedlňujem. Sú to vlastne takéto tyčinky solené, tie má aj share, ale tieto sú s príchuťou paprika a sú fantastické, neboli ani nejako drahé. Ešte mám dve takisto v rezerve špajzy, lebo potrebovala som ich, proste chutia veľmi dobre. Pôjdete do Rakúska, tak si ich určite kúpte, lebo stoja za to, veľmi sú dobré. Ďalej, tieto donaty. Zohnala som ich v TK Maxe. Dneska sa tam zase chystám, tak vám môžem keď tak odfotiť, aké iné príchute tam ešte mali. Neboli zlé, ale boli lacné. Stáli 2,79. Takže tá cena úplne super. Vlastne 3 koliečka.
asi takéto veľké, no nie sú to klasické donaty, ako poznáme donaty, hej, sú to také donatové koláčiky, by som to skôr nazvala. Takže nie sú vyprážané, je to sladké, ale necítila som tam vôbec tú pistáciu, čiže nie je to nejaká výhra, je to proste pre niekoho moc sladké. Pre mňa je to sladké, OK, ale čakala som proste od toho viac, ale za tú cenu by som si to určite kúpila, takže áno, ale nie pre každého. Pre mňa takých 5 z 10. OK, neurazí, nenadchne, ale dá sa to robiť lepšie. No tu mám tento výrobok, ten je z Nemecka. Sú to vlastne také bagetky. Oni sú tmavé, ale pozor, nie sú vlákninové, čiže neobsahujú žiadne semienka, žiadnu extra vlákninu, proste sú len tmavé, lebo sú zafarbené. Neboli zlé, chuťovo boli fajn, ale čo, tak boli také skôr mastnejšie. Neviem, či to chápete, ale proste, keď je bezlepkový výrobok, hlavne pečivo, keď rozkrojujete, niektoré sú úplne také fluffy nadýchané a niektoré proste sú také tvrdšie a také mastnejšie. Neviem, ako to vám popísať, ale proste mám takú konzistenciu zvláštnu. To mi jediné vadilo, ale chuťovo boli fajn, ale druhýkrát by som si ich asi možno už nekúpila. Dobre na skúšku, dobre takto na recenziu, ale druhýkrát asi nie. Tiež tento druhý výrobok, podobné ako ten predtým, len toto už je vlákninové. Toto obsahovalo viac vlákniny, semienka a tak ďalej, takže možno trošička lepšie pre ľudí, ktorí nemajú tráviace problémy. Takže to bolo fajn, ale zase tá mastná konzistencia, to mi trošku vadilo. Možno je to fajn na cestovanie, že vlastne ten výrobok vám dlhšie vydrží, nerozpadne sa vám, hej, ale tá konzistencia je proste taká tuhšia, tvrdšia, dá sa to proste lepšie. Ja si predstavím, keď bezlepkové pečivo, najlepšie ľudia vieme po travinách, hore v Nivách, v Bratislave. Tam mám najlepšie bagetky, celkovo chlebíky, veľmi dobré. Presne tú konzistenciu, akú ja očakávam od bezlepkového pečiva. Je vlastne chrumkavé z hora, vnútri mekučké, nadýchané a nerozpadáva sa. Proste 3 zásady. No to bohužiaľ nebolo tvrdé, ale bolo to mastné a dá sa to proste viac fluffy. A poslednou vec, čo tu dneska mám, sú takéto ďalšie hamburgerové žemle, ale tieto sú trošička iné. Tieto neobsahujú vlákninu, je to z klasického bieleho pečiva. No a tieto boli lepšie ako tie vlákninové, ktoré boli totálny prepadák. Je to od tej vlastne istej značky, Nutri-Free. No a tieto už boli oveľa lepšie. Dnes som ich mala akorát na raňajky. Tá žemla je síce z bieleho pečiva, ale je to vlastne vhodné pre ľudí, ktorí hľadajú proste rýchle sacharidy, ktorí majú podrážené trávenie, pretože lepšie sa trávi rozhodne pečivo, ktoré neobsahuje nejaké vlákninové semienka a nič podobné, lebo to je vlastne ľahšie na to trávenie. Takže to je asi vhodnejšie pre vás, tí, ktorí majú prvé mesiac celiakiu alebo nejaké netráviace problémy, IBS a podobne. Bolo to konzistenčne oveľa lepšie a nerozpadávalo sa toto. Takže určite lepšie, keď som to nosila do práce, tak to prežilo cestu. Keď som na to dávala nejakú natierku alebo niečo, tak to sa nerozpadlo, pekne to držalo, bolo to fluffy, nebolo to mastné. Takže toto áno, toto bola dobrá vec. Keby takto robili aj tie vlákninové verzie, tak je to super. Bohužiaľ tie vlákninové, neviem čo s tým spravili, aká tam bola múka, amarant alebo pohánka, neviem, proste nebolo to ono. Ale to bolo fajn, to by som si kúpila. Ešte som tu vylovila jeden produkt, to sú vlastne tieto cestoviny. Gluten free, to boli tie pene, ak sa nemýlim. Tie ste nám predtým varovali, že táto značka mala tedy problém s tým, že tam našli nejaké zvýšené kontaminácie a proste bolo tam zvýšené množstvo lepkov a tak ďalej. Boli to fajn cestoviny. Veľa z vás hovorilo, že sa vám to rozpadalo. Tým, že to je vlastne z kukuričnej múky. Áno, to boli fusily. 100% kukuričná múka, tak je to rizikové na to rozpadnutie, ale pokiaľ to varíte krátko, tak je to úplne super. Ja som to točila už video na tieto konkrétne cestoviny niekde späť na YouTube, tak si to skúste pozrieť. Tu sa odporúčalo variť to nejakých 8 minút. 10 až 12 minút to má variť podľa návodu, ale ja som to varila 8 minút a bolo to úplne skvelé. Takže väčšinou nepozerám podľa návodu, nevarím podľa návodu, ale varím podľa toho, ako to vidím, ako to skúsim konzistenčne. Keď vidím, že to už fajn, tak to vypnem proste.
a nerozpadlo sa mi to, nebolo to nejaké zgrcnuté, bolo to fajn. Takže do budúcna neboli zlé, poznám lepšie cestoviny, ale akože fajn, neboli nejako drahé, takže OK, 5 z 10, 6 z 10 maximálne. Nájsť sa z toho človek, mne osobne chutia kukuričné cestoviny, alebo mám potom rada mixy, kde je kukuričná, rýžová múka a iné múky. Nebolo to zlé proste. OK, pohoda. No a to je naozaj z tohto videa všetko. Mám tu iba jednu vec, tu sme si už ukázali, takže je to všetko. Ak by ste mali záujem o takýto koncept na budúce zase si ukázať nejaké ďalšie výrobky, ktoré som zjedla, ako ich hodnotím, či je to mňam alebo ble, tak určite ma to za váš komentár, poprvé like alebo prezdielanie svojim kamarátom, známym, aby sa mohli takto inšpirovať, po prípade skúsiť niečo nové a tak ďalej. Takže majte sa krásny deň a čaute.